Šoko, tak ja neviem, že počkáme na Marcela Sasa. Asi áno, ale... Spýtaj sa, či je pravda, že tento hráč hral poslednú svoju extraligovú sezónu za symbolické euro mesačne. Dobre, ja by som sa chcel spýtať. Je pravda, že tento hráč hral poslednú extraligovú sezónu za symbolické euro mesačne? No a ty mi povedz, na koho myslíš teraz. Ale ja? Nie, Marcel, ty mi povedz. Vieš čo? Šoko, výbornú otázku si vymyslel. Výbornú. Nabejme si novými. Ja sa len chcem spýtať, že čo má spoločné to, na koho teraz myslím s tým, kto tu sedí. Počkaj, teraz, Vlado, je to tak, alebo nie? Je to tak. Lebo toto je obdivuhodné, naozaj, ako mohol brať reálny plat. Euro ale ešte mu ho zdanili. Počkaj, to je euro z DPH? Spýtaj sa. Dobre, tak ja sa. Či hral vo Philadelphia Flyers? Chcel by som sa spýtať, či náš ctený host hral vo Philadelphia Flyers. Vo Philadelphia. Je pravdou, že ho kvôli jeho náročnému menu prezývali Radio? Šoko, koho myslíme? Radio. No tak stačí prezývka, nie? Radio. Lebo ty si poradí, vieš, lebo ano, Marcel ja viem, sa stále pýta, ale však, stále áno. Keď sa Marcel pýta, asi si nevšimol, že ja otváram ústa, to sa vlastne ja pýtam. Marcelko, Marcelko, náhodím. Má bronzovú medailu aj striebornú medailu. Tu poslednú z roku 2012. Má, jasné. A má meno, ktoré má teda Mike balkánsky Fímska pôvod. A volá sa... Balkánsky pôvod. Balkánsky. Stojko Bojič. Banko Lupič. No. Sanko Lamač. Nie, hej, Trálko Kosič. Tak daj. Branko Radivojevič. Musíme počuť to meno.